Aký je čas? 13:37. Tričko je prostriedok na odsávanie potu, pôsobí ako zástava grupy ľudí, ktorí nosia to isté tričko. Majiteľ kúpi je dizajner trička, to isté hovorí aj dizajner trička. Preto hlúpi sú tí, ktorí nosia tričko, a keď na to prídu, odsudzujú dizajnéra trička. Radšej prídu na to, že nemajú čas, že nemajú peniaze na výrobu vlastného trička. Významy do symbolického obrazu. Poněvadž význam symbolu není nikdy vyčerpán, osvobozuje ho od jednoznačných výkladů.